Keď Volkswagen Artemon prišiel na trh, prirovnal som ho ku kombinácii Škody Superb a Porsche Panamera. K Superbu v zmysle dlhého rázvoru, identického s českou vlajkovou loďou, vďaka čomu Artemon ponúka luxusný priestor pre nohy zadných pasažierov, a k Panamere zase v zmysle krásne štýlovo tvarovanej karosérii, vzadu jemne zvažujúcej sa v štýle liftbacku coupé. Samozrejme, karoséria je nízka, široká, pričapená. Ešte dnes ma berú napríklad tieto úžasne rozšírené svalnaté boky, ktoré doslova vytrčajú do oka aj v spätnom zrkadle. Vďaka tej šírke samozrejme Arteon stále prekonáva aj vnútornou šikor, napríklad taký Superb alebo Passat. Dnes, keď prichádza jeho facelift, opäť prirovnám Arteona trochu k Panamere, pretože aj ona dostala druhú karosársku verziu do ponuky Sport Turismo. No a Arteon Shooting Brake je vlastne takým ľudovejším a lacnejším Porsche Panamera kombi. Začneme najprv faceliftom, ktorý by som rozdelil na dve oblasti. Prvou sú inovácie a novinky, ktoré sú fajn, ktoré hodnotím ako pozitívne, a druhou novinky tak trochu na silu. Poďme najprv k tým pozitívnym zmenám. No, jednou z najväčších je samozrejme rozšírenie ponuky Arteonu o novú karosársku verziu, o krásny štýlový kombík, ktorý už aj tak k atraktívnemu Arteonu pridáva trochu viac priestoru, trochu viac praktickosti. Nečakajte ale samozrejme zázraky, ten batožinový priestor narastol len nepatrne o nejakých 27 litrov, ale zase aj to treba hodnotiť pozitívne, aj to je niečo navyše. A hlavne kombík vyzerá podľa mňa ešte elegantnejšie, ešte štýlovejšie ako pôvodný liftback. Druhým dôležitým vylepšením sú nové motorizácie, dve súvisiace hlavne s úplne novými verziami v ponuke Arteonu. Prvou je plug-in hybridná verzia už so známou technikou z koncernových modelov, teda benzínová 1.4 TSI, ktorej asistuje elektromotor. Batéria má kapacitu 13 kWh, uložená je vzadu pod zadnými sedadlami. Vymenila si miesto s nádržou, tá sa premiestni v tom prípade do batožinového priestoru a teda niečo ubere z objemu aj v prípade liftbacku, aj v prípade kombíka. Druhou novou motorizáciou je preplňovaný benzínový dvojliter s výkonom 235 kW, 320 koní, ktorý je určený výhradne pre nový vrchol, novú špičku v ponuke Arteonu, a tým je R-kový model, dodávaný v oboch karosárskych verziách. Ten sa bude kombinovať s aktívnym zadným diferenciálom, čiže ide o rovnakú techniku, akú som nedávno skúšal v Tiguane R. Funguje to výborne a veľmi sa teším práve na túto kombináciu v tomto širokom, pričupenom liftbacku alebo kombíku. Prvú jazdu s Tiguanom R nájdete v našom archíve alebo kliknite si práve teraz do pravého horného rohu. Samozrejme, okrem týchto dvoch nových motorizácií optimalizované boli aj ďalšie motory s ohľadom na prísnejšie emisné limity. Okrem iného, samozrejme, naftové dvojlitrové TDIčka dostali tzv. Twin Dosing systém, čiže s dvomi SCR katalizátormi. Už som tento systém spomínal pri viacerých testoch a inovované boli aj benzínové motory. Ja v rámci prvého testu, prvej ochutnávky mám pod prednou kapotou zatiaľ najvýkonnejší agregát dvojlitrové TSIčko s výkonom 272 konských síl. Ponuka výbav kopíruje už zaužívaný štandard u Volkswagenu. Základ sa volá Arteon a nad ním sa to delí na dve hlavné výbavové línie. Jedna je športovejšia, airlineová, a druhá luxusnejšia, ktorá si hovorí Elegance, a tu testujeme aj my. No a úplne na vrchole sú samozrejme R-kové modely. Do ponuky pribudli tiež nové odtiene karosérie, 3, ja vám žiaľ neviem ukázať ani jeden, a pritom všetky 3 sú také pekné. Prvý, bledomodrá metaliza, sa kombinuje s výbavou Elegance.
Druhá červená metalíza, tá je úplne najlepšia z tých nových farieb. Tá sa dá kombinovať aj s Airlinom, aj Elegance. No a samozrejme pre R-kové modely je vyhradená typická tmavomodrá metalíza. Do ponuky pribudli 4 nové dizajny kolies od 18 po 20 palcov. A nový je vraj tiež interiér, ale o tom si povieme o chvíľu. Náš videotým oblieka nemecká značka Camel Active. Inšpirovaná cestami. A teraz poďme k novinkám, inováciám, ako som spomínal, tak trochu na silu, aby sme priniesli niečo nové. Absolútne na prvom mieste je predĺženie denného letkového podpisu po predné logo. Ja viem, že Volkswagen sa snaží držať líniu s novými autami, ktoré prichádzajú alebo v budúcnosti prídu na trh. Tam je to nový štandard, hlavne u ID-čkových elektrických aut, ale k tejto úžasnej, charizmatickej maske Arteona mi to jednoducho nepasuje. Originál vyzeral najlepšie. Za ďalšie, v rámci modernizácie som čakal, že Arteon dostane IQ LED Matrixové svetla z Passata. Žiaľ, nestalo sa, je to podľa mňa pôvodná technika ako pred faceliftom, teda adaptívne ledkové svetla, ktoré vedia nasvietiť zákrutu, vedia sa natočiť do zákruty dokonca o sekundu skôr, ako do nej vôjdete. Funguje to absolútne perfektne, to veľmi chválim. Vedia tiež tieňovať auta v protismere, ale tá detailná práca Matrixov mi tam chýba, hlavne za tú cenu. IQ LED svetla sa dostali aspoň dozadu a podobne ako v prípade iných modelov Volkswagen vedia privítať svojho majiteľa krásnou animáciou. Poďme sa teraz spolu pozrieť na to, čo mnohých vás bude zaujímať. Ako vyzerá ten väčší batožinový priestor znútra? Tak priatelia, toto je živých 590 litrov, ako som spomínal, len o 27 viac v porovnaní s liftbackom. Ten batožinový priestor je hlboký, musíte sa nakláňať cez vysokú hranu a naťahovať dozadu, ale zase veľmi slušná prepravná kapacita, samozrejme je relatívne plitký, ale zase v porovnaní s liftbackom sem aspoň viac vecí dáte, viete ho lepšie priestorovo využiť. Zámerne som sem dal kočiar, nejakú našu batožinu, aby ste videli, že aj kočiar, aj keby bol dlhší s vaničkou, tak na šírku sa sem ešte v pohode vmestí a pod podlahou vozíte dojazdovú rezervu. Výbavu Elegance poznáte podľa množstva ozdobného chrómu po celej karosérii, vrátane chrómových imitácií koncoviek výfuku. Airline využíva tzv. Čierny chróm a imitáciu dvojitých koncoviek výfuku vzadu, no a R-kové modely majú samozrejme plnotučné, pravé, poriadne laufy. Väčší objem a využiteľnejší priestor v kufri je prvá výhoda verzie Shooting Brake voči liftbacku, no a druhou je samozrejme viac vzduchu nad hlavou v priestore pre zadných pasažierov vďaka pozvolnejšej klesajúcej línii strechy a prirátať môžeme o niečo pohodlnejšie nastupovanie, hoci skláňať sa musíte stále trochu hlavou. No a pozrite sa na ten luxusný priestor pre nohy, to je naozaj porovnateľné so Superbom alebo teda s akoukoľvek limuzínou vyššej kategórie, doslova kráľovské miesto. Interiéry za fajn inováciu považujem progresívne riadenie, ktoré je štandardom pre všetky shooting brakey. Vďaka tomu sa menej napracujete s volantom aj v každodennom živote pri bežnej jazde, pretože od jednej krajnej polohy po druhu potrebujete len dve otáčky. Auto fantasticky rýchlo a ostro reaguje na každé jemné zatočenie volantom, doslova skáče, vrhá sa do zákruty celým telom. Čiže toto je veľmi dobré, pekný športový tvar volantu. Ďalšou fajn inováciou sú nové vetráky, výduchy ventilácie s tzv. Klipsňovým systémom, ako mu ja hovorím. Čiže aby ste presne vedeli, že vetrák je zatvorený, tak to pekne cvakne. Je to systém prevzatý aj z iných modelov, myslím, že A3 to mala prvá, pokiaľ sa nemýlim. A páči sa mi aj tento nový obklad, imitácia eukalyptového dreva.
inovácií na silu musím ako prvé spomenúť nový ovládací panel ventilácie, takzvaný swipeovací, kde klžete prstom a klzaním alebo ťukaním ovládate, nastavujete. Je to ten istý panel ako v Tiguane. Úloha zákazníka, by som sa cítil až trochu urazený, že Volkswagen nerozlišuje medzi autom za 40 a 50 tisíc eur. Jednoducho to vyvinul, je to niečo nové, je to dotyková éra, dá to do jedného či do druhého auta. Nerozlišuje v tomto, je to podľa mňa trochu na zváženie z tohto pohľadu. Konečne vám môžem ukázať tiež volant s dotykovými tlačidlami, na ktoré mám tiež svoj názor, ale teraz z praxe. Fajn je, pokiaľ to funguje, pokiaľ sa dá na to spoľahnúť, že napríklad takto klzaním prsta si pridávate hlasitosť, to je OK, ale ako náhle sa stane, že potrebujem si zapnúť napríklad vyhrievanie volantu, tak namiesto vyhrievania volantu si častokrát prepnem rádiostanicu, potrebujem si prelistovať niečo, zmeniť v palubnom počítači, tak namiesto toho si zase nechtiac zapnem vyhrievanie volantu. Jednoducho, pokiaľ by sa na to dalo spoľahnúť a fungovalo by to perfektne tak, jak má, bolo by to odladené, nemám nič proti tomu, ale pokiaľ musíte s tým narábať, takže sa treba na to sústrediť, je to ďalšia vec, ktorá odvádza pozornosť, to neberiem, radšej by som si objednal klasický starý volant s bežnými tlačidlami. A ešte tu mám jeden detail z kategórie trochu na silu, vnútorný panel výplne dverí s ambientným podsvietením, ktorý absolútne mi nepasuje k štýlu tohto auta. Novinkový ambiente podsvietenie máte na výber až 30 rôznych kombinácií farieb, len to prevedenie lišty by som prijal, keby bolo trochu hodnotnejšie. Jazda v Arteone Shooting Brake na mňa pôsobí silným grandturizmovým dojmom. Sedím vo veľmi štýlovom kombiku, nízkom, rozčapenom, širokom, s úžasne ostrým, progresívnym športovým riadením a súčasne veľmi príjemným až lahodne komfortným podvozkom, pokiaľ si samozrejme adaptívne tlmiče DCC prestavíte úplne do komfortu. Keďže ja mám k dispozícii samozrejme už tú najnovšiu verziu DCC tlmičov s plynulo nastaviteľnou charakteristikou pruženia. Práve na tejto ceste sa s tým môžete fantasticky hrať, prelaďovať si to z extrémneho športu do extrémneho komfortu. A hoci táto krásne hladučká okreska na slovenské pomery až neskutočne kvalitná, aby v pohode zniesla, rovnako aj auto by znieslo úplne najšportovejšie nastavenie tlmičov, pretože ani pri ostrom štýle jazdy tu podvozok nechytá nervozitu, nezačne poskakovať, nechytá ani jemné frekvencie, tak vôbec nemám chuť teraz tomu nakladať tu na dusiť to auto, hľadať jeho hranice, ale chcem si užívať to kruizovanie krajinou, vychutnávať si túto nádhernú pestrofarebnú jesennú prírodu v adekvátne štýlovom a silnom aute. Preto som si to preladil skôr do komfortu, aby to auto bolo plavnejšie, aby krásne plynulo po povrchu a kopírovalo ten povrch a súčasne na výjazdoch niekedy tomu samozrejme pribijem, pridám, užijem si ten výkon, ktorý v tomto aute mám, čiže tohto auta, hoci je tu výkonový potenciál športovej mašiny, tak vie pôsobiť aj veľmi pohodovo, lahodne a úžasne komfortne na klasické adaptívne tlmiče. Naozaj ten komfort podvozka je veľmi príjemný, ale len kým niekde nestretnete výraznejšiu priečnú nerovnosť, áno, s tými prudkými pohybmi, s tým prudkým nárazom na nejakú nerovnosť, jamku, na nejaký hrbolček, jednoducho ten podvozok má problém s týmito veľkými kolesami a nevie to tak kvalitne kultivovane odfiltrovať, jak niektoré iné auta, no a kopne to, buchne to, ale pokiaľ ide o samotnú prácu
tlmičov s výslom smere, tak funguje ten podvozok na väčšine slovenských ciest veľmi príkladne. Samozrejme, ten jazdný zážitok je ešte okorenený tým, že testujem verziu s pohonom všetkých štyroch kolies. V prípade Arteona je to samozrejme platforma MQB z Passata, čiže s priečne uloženým motorom, preto tu je medzinápravová spojka Haldex a práve tá lepšia trakcia pomáha tiež v týchto zákrutách na tom jazdnom zážitku, že môžete si dovoliť to auto mať mäkšie, môžete si dovoliť ho nechať sa nakloniť, pretože pevnejšie stojí v zábere na ceste vďaka pohonu na všetky 4 kolesá. Jazda v porovnaní s klasickým Passatom robí citeľný rozdiel už len preto, že tu máte dlhší rázvor o 5 cm, alebo môžem Arteon Shooting Brake prirovnať športovejšiemu Superbu, ale s tým rozdielom, že tu mám menší kufor, teda menšiu masu, menší zadný previs, ktorý má samozrejme pozitívnejší vplyv na jazdné vlastnosti a tým pádom minimálne si uvedomíte ten rozdiel medzi klasickým Arteonom a Shooting Brakeom. Naozaj to by človek musel presadnúť z jedného auta do druhého, jazdiť s tým na hrane, aby ten rozdiel nejakým spôsobom vedel postrehnúť. Nádherne si užívam, ako sa toto auto plaví krajinou v úžasne tichom interiéri. Meral som aj hlučnosť na diaľnici. Tu v strede pri šoferovom uchu to bolo okolo 66 decibelov. Pri oknách o nejakých 4-5 decibelov viac, čiže na úrovni aut s klasickým rámom dverí, klasickým rámom okien, pretože tu nám máme samozrejme auto s bezrámovými oknami, ale tie sklá sú dvojvrstvové, hrubé, takže fantasticky akusticky izolujú. No a veľmi príjemné je tiež opäť sedieť po dlhšej dobe v manažerskom aute, ale s dvojlitrovým preplňovaným benzínovým motorom, v tomto prípade s výkonom 200 kW, 272 konských síl, čiže ide o tú vyššiu výkonovú verziu pre Arteon, Passat a všetky tieto autá. Samozrejme, kvôli emisiám medzi generáciami, alebo teda v rámci faceliftu, v rámci posledných úprav trochu klesol výkonovosť 280 na 272 koní, ale to je stále dosť a ten motor nádherne žije, nádherne funguje, dostatočne pružný, svižný. Len keby bol trochu lepšie zladený s dvojspojkovou prevodovkou DSG, ktorá sa s ním snaží až priveľmi narábať naftovým spôsobom, to znamená, že snaží sa ho držať na nízkych otáčkach, niekedy ho zbytočne dusí, niekedy zbytočne radí hneď za sebou aj niekoľko vyšších prevodových stupňov, aby prospievala nižším emisiám, nižšej spotrebe. Samozrejme, viem, že výrobcovia sú do toho nútení a tak ďalej, ale škoda, že tá prevodovka nevyužíva viac ten pružný, točivý charakter benzínového motoru a zbytočne ho neustále dáva dole na 1500 otáčok. Našťastie už po 1500 otáčok nie, ale potom sa stane niekedy, že zbytočne tá prevodovka často radí. Aj keď musím povedať, že veľmi príjemne, rýchlo reaguje tiež na prácu s nohou. Ale keď sa chcem tak s chuťou povoziť po svojich obľúbených okreskách, tak radšej si to prepnem takto do manuálu a mám to sám pod kontrolou. Ako som sa zasníval pri jazde touto nádhernou jesennou krajinou, aj som zabudol spomenúť, koľko si vlastne tento motor odpije z nádrže, tak na okreskách to bolo 6,7, na diaľnici 8,8 litra benzínu na 100 km, čiže stále akceptovateľné spotreby na danú výkonovú triedu. No ale v meste samozrejme s tou spotrebou je trošku náročnejšie, tam musíte počítať 8-9 litrov. Tomuto agregátu jazda po meste robí jednoznačne najhoršie. Thank you.